Téma psychologického bezpečia je esenciálna pre každého lídra, ktorý túži potom, aby jeho biznis prosperoval, alebo ktorý túži potom, aby svojim podielom prispieval k tomu, aby vlastne biznis celej firmy napredoval a aby tento biznis bol v podstate životaschopný a konkurencieschopný na trhu a aby dokázal vlastne odolať všetkým tým turbulentným zmenám, ktoré sú už tu, ale ktoré mnohé ešte len prichádzajú. Prvý dôležitý celok sa bude týkať vôbec zadefinovania si psychologického bezpečia, pretože táto téma má nejakú svoju jasnú definíciu, jasný rámec, cez ktorú si ju dokážete navnímať, uchopiť, pochopiť, porozumieť cez to, čo už máte vlastne za sebou. Druhá taká dôležitá vec je, že psychologickú bezpečnosť si ukotvíme cez 4 základné piliere. Sú to vlastne nosné piliere, ktorých keď ste si vlastne pri svojom líderstve vedomí, cez ktoré sa spájate so svojimi ľuďmi, cez ktoré vnímate vašu kultúru alebo toho tímového ducha, ktorého tam máte, v akomkoľvek stave aktuálne je, tak vlastne dokážete vnímať, čo všetko dokážete zlepšiť, kde všade ste mali možno nejaké nevyužité príležitosti, nevyužitý potenciál, alebo si dokážete cez ne uvedomiť, čo všetko už máte práve že veľmi dobre uchopené, veľmi dobre zachytené a vybudované. A dávam to také potvrdenie, že áno, v tomto môžem pokračovať ďalej, v tomto sme silní, v tomto môžeme napredovať. Tretia veľmi dôležitá téma, ktorej sa dotkneme, je téma emócií alebo emocionality ako takej. Líder je v prvom rade zodpovedný za svoje emócie, ale nemôže byť zodpovedný za svoje emócie, keď si ich neuvedomuje, keď si myslí, že ich vlastne nemá. Čiže v prvom rade sa potrebuje každý líder naučiť rozpoznať, identifikovať svoje emócie. Potrebuje sa naučiť pochopiť svoje motivátory, to, čo ho desí, to, čo ho vlastne aj poháňa vpred. Či je to vlastne prínosom ešte stále alebo nie, pretože mnoho motivátorov, mnoho mechanizmov môžeme mať ešte zaužívaných z minulosti, ale vôbec už nemusia byť prínosom pre nás v súčasnosti. Jednoducho povedané, zabudli sme urobiť upgrade v našom vnútornom systéme. Štvrtá veľmi dôležitá téma sa bude týkať veľmi častej dilemy, ktorú riešia mnohí manažéri, mnohí lídri, aby ste si vedeli nájsť tú svoju hranicu. A nebude to o tom, že si ju nájdete konkrétne dnes na tomto workshope, ale budete vedieť, akým spôsobom s touto témou experimentovať, aby ste poznali, kde sa chýlite k jednému extrému, že teda príliš ochraňujete, príliš ošetrujete, príliš zachraňujete svojich ľudí a dávate im až prílišnú podporu. A kde už vstupujete do ďalšieho extrému, že ľuďom nedávate dostatočnú podporu, nedávate im spätnú väzbu, do nejakej miery sú ignorovaní, cítia sa neuznaní, cítia sa nevidení a tým pádom strácajú tú vlastne skutočnú motiváciu a strácajú aj zmysel. Prečo vlastne venovať 8 hodín, minimálne 8 hodín svojho pracovného času vlastne niekomu alebo niečomu, kto to vlastne nevie vidieť, nevie to uznať, nevie vidieť ich potenciál a v ktorom nevidia vlastne človeka, ktorého by chceli obdivovať a chceli ho napodobňovať vzorom. Psychologická bezpečnosť je vlastne stav taký, v ktorom všetci ľudia na pracovisku sa vlastne cítia istým spôsobom normálne. Ale normálne už stratilo ten význam, pretože každý si vlastne vytvára nejakú asociáciu, že čo to vlastne znamená normálnosť, čo to je vlastne normálne, tie hranice normálnosti sa všelijako posúvajú a deformujú. Takže ja vysvetlím, čo myslím tým normálnosť. To je tá absolútna základná vec, ktorú potrebuje vnímať a cítiť každý jeden človek. Aj vy, všetci tí, čo ma teraz pozeráte, počúvate. Čo je normálne je, že môžete normálne dýchať. A kedy môžete normálne dýchať a normálne, slobodne, bezpečne žiť, je vtedy, keď sa môžete prejavovať ako unikátna ľudská bytosť, ako človek, ktorý má vlastnú originalitu,
úplne myslím tú prirodzenú, nie takú, že niečo chceme niekomu dokazovať, že silou mocou som originálny. Myslím tým úplne veľmi jednoduchú vec, že každý jeden človek sa rodí ako originál, či si to už uvedomujeme alebo neuvedomujeme. To, ako tu sedím, ako sa správam, ako som oblečená, je originálne a unikátne a nikto iný na svete nie je taký, ktorý by presne vyzeral v tejto chvíli takisto, aj keby rozprával tie isté veci, aj keby bol oblečený rovnako. Takže tým myslím tú originalitu. A keď môžeme takto slobodne žiť, slobodne dýchať a slobodne byť a prejavovať sa ako originálna bytosť, tak v tých konkrétnych prejavoch v práci to znamená, že každý človek v tíme na pracovisku môže vyjadriť svoj názor, môže prísť s nejakým novým prístupom, môže prísť s novým nápadom, môže experimentovať bez toho, aby mal za tým strach, alebo bez toho, aby tam bola hrozba nejakého negatívneho dôsledku. Tým negatívnym dôsledkom alebo tým strachom môže byť častokrát trest alebo nejaká sankcia alebo nejaké spoločenské zosmiešnenie alebo zhodenie alebo bagatelizovanie v nedôstojnosti človeka. Toto sa nič takéto vlastne nedeje a nemôže udiať, ak to má byť bezpečné prostredie. Ak chcete ako líder vytvárať vysoko spoľahlivé, vysoko produktívne, vysoko výkonné týmy, ktoré sú identifikované nielen s vašou značkou ako lídra, ale aj so značkou zamestnávateľa, pre ktorého všetci spolupracujete, teda v ktorom spolupracujete a pre ktorého pracujete, tak práve na toto je skvelým pomocníkom vytvárať atmosféru, kde sa všetci cítia bezpečne. Kedy sa cítia bezpečne, kedy sa aj vy cítite bezpečne. A kedy sa vy cítite bezpečne, keď môžete úplne v pohode, bez nejakých bariér a limitov zdieľať vaše názory, kedy môžete dávať otvorene nejaké návrhy, kedy môžete otvorene rozprávať o nejakom potenciálnom riziku, ktoré vnímate pri niečom. Toto všetko vytvára predpoklad, že sa nachádzate v bezpečnom prostredí. Mám teraz pre vás jednu takú úlohu na zamyslenie. Určite z toho všetkého, čo ste si doteraz prežili, či už je to jeden zamestnávateľ, pre ktorého pracujete celý život, alebo sú to viaceré pracovné pozície, viaceré formy, ktoré ste si vyskúšali, viacerí lídri, pod ktorými ste pracovali, alebo teda manažéri, alebo viacero tímov, kde ste fungovali. Skúste si spraviť teraz takú veľmi rýchlu rekapituláciu, že čím ste si vlastne všetkým prešli, s tým ohľadom na to, že sa pristavte pri tých momentoch, kedy ste sa naozaj cítili bezpečne v práci. Kedy ste cítili, že naozaj môžete vyjadrovať to, čo potrebujete vyjadriť, kedy ste mohli upozorniť na to, čo ste cítili, že je podstatné upozorniť a dať iným ľuďom do vedomia, kedy ste cítili, že môžete byť taký, aký ste. Nie preto, že chcete provokovať alebo prúdiť vlastne celú atmosféru, ale preto, že to považujete za dôležitú súčasť toho, aby ste naplňali tie ciele a úlohy, ktoré sú pre vás dôležité naplňať. Takže spomeňte si na takú situáciu, na také okolnosti, na takú konštaláciu všetkých premenných, kedy ste vo výsledku cítili, že áno, takto to je, keď sa cítim niekde v prostredí bezpečne. A rovnako sa pristavte aj pri nejakom konkrétnom momente, kedy ste určite nepociťovali na vlastnej koži bezpečie v práci alebo bezpečie pri nejakých ľuďoch, v kolektíve, v tíme alebo pri svojom manažérovi. Zvedomte si, čo spôsobovalo alebo čo vytvorilo ten výsledný efekt, výsledný pocit a stav prežívania, že ste cítili nejaké ohrozenie alebo vysoké riziko, že ste boli ostražití, že ste si neboli istí, či môžete povedať to, čo považujete za dôležité povedať. Iba si to ujasnite vy sami pre seba
cez to, že si vyberiete jednu konkrétnu situáciu, kedy ste sa necítili bezpečne a jednu konkrétnu rukolapnú situáciu, kedy ste sa cítili naopak bezpečne. Vždy manažerská rola ide aj nad rámec toho, čo je zapísané v nejakej zmluve. Je to vlastne akýsi životný postoj. A ak ho aj nemáte, ten líderský, tak sa ho potrebujete naučiť. Inak vás ten život bude tlačiť do veľmi veľkých frustrácií, nespokojností, bude sa to javiť, že váš tým ide proti vám. To znamená, že v tomto zmysle téma bezpečného prostredia má veľmi veľký presah do vášho životného postoja, do vášho životného štýlu a tým pádom sa stáva nie len teda pracovnou náplňou, ako som hovorila, ale stáva sa akýmsi osobnostný, teda priestorom pre váš osobnostný rozvoj, ktorý je zároveň aj profesionálnym rozvojom. Rozhodnúť sa preto byť bezpečným človekom pre váš tím, napriek tomu, že môžete žiť aj v prostredí, ktoré nie je úplne rovnovážne a nie je tam nastavená zdravá rovnováha, stále môže mať veľmi veľký význam aspoň pre tých vašich najbližších. Teraz poďme teda k tým pilierom. Prvý dôležitý pilier, na čom stojí to, či ste bezpečný človek a či okolo seba vytvárate bezpečné prostredie a atmosféru, je vlastne, či dokážete podporovať dôveru. Takže dôvera je pilier číslo 1. Ďalším pilierom veľmi dôležitým je rešpekt, alebo inak aj uznanie alebo ocenenie iného človeka. Tretí pilier je transparentná komunikácia a štvrtý pilier je podpora. Navnímajte si, ako to cítite aktuálne teraz vo vás. Ako sa máte vy ako človek. Ako človek, nie ako líder, ako manažér, ktorý niečo musí robiť. Ako človek, ktorý je tiež súčasťou nejakého väčšieho organizmu, ekosystému, tým myslím tie vzťahové väzby v celej tej vašej spoločnosti, respektíve možno aj s inými spoločnosťami, ak ste v kontakte s dodávateľmi, alebo s konkurenciou, alebo s partnermi a podobne. A na to, aby ste si ešte lepšie vlastne uvedomili, ako pracovať vlastne s týmito piliermi, ako sa neustále hrať s tou architektúrou bezpečia a pracovať samozrejme tým vnútorne aj so sebou samým, nielen so svojimi ľuďmi, tak veľmi nápomocné ešte uvedomenie si aj takých našich prirodzených očakávaní, respektíve našich prirodzených potrieb, s ktorými vstupujeme na pracovisko. Takže bezpečie je tá prvá dôležitá potreba. Druhá dôležitá potreba je potreba rešpektu. Súvisí s našou individualitou, jedinečnosťou. Každý jeden človek je iný. Tretia potreba, ktorú máme, je potreba autonómnosti alebo nezávislosti. A štvrtá potreba je potreba zmyslu. Nikto z nás nechce robiť niečo nezmyselné, pretože každý z nás veľmi dobre vie, že čas, ktorý tu máme na Zemi, je obmedzený. Možno je to príliš fatalistické, ale je to fakt. Všetko je to vo vašich rukách. A tento workshop zakončím takou domácou úlohou, ak si to teda môžem dovoliť, rada by som vám dala domácu úlohu, ale je to samozrejme úplne slobodne na vás. Skúste si po tomto workshope nechať ešte nejakých 5-10 minút čas, aby ste spracovali všetko, čo ste sa dozvedeli, všetko, čo ste cez tie dve cvičenia, ktoré sme spoločné mali, kedy sme otvárali vaše situácie, vaše pocity, ako sa cítite, ako to máte a čo potrebujete, aby ste si vlastne spravili taký sumár 3 vašich cieľov, ktorým sa chcete zaviazať, na čo si chcete dávať pozor, čo potrebujete do toho vášho líderstva pridať, čo možno potrebujete ubrať, kde potrebujete držať nejakú hranicu, kde sa potrebujete vymedziť, kde potrebujete jasne, transparentne povedať niečo, čo možno je desivé, ale možno je potrebné.